Mám tu dnes pre vás prichystaný taký jeden cvik na nohy. Čím teda začneme? Ak to chcete úspešne zvládnuť, potrebujeme sa naučiť dve polohy. Prvá poloha je táto. Áno, mám rovný chrbát, ramena zatiahnuté, kolena nad pätami, zadok výrazne zapätaný, ťahá ma zadná strana stehien. Následne spravím takéto, alebo teda drep. Ten kettlebell využívam ako nejaký fixačný bod. A následne teda zdvihnem ten zadok do tej polohy predchodzej. Spravím drep, hore, dole, hore. No a následne sa potrebujeme naučiť pohyb, ktorý vychádza z latissimu dorsi, z tejto časti chrbta, ktorý bude vyzerať následovne. No. Tým pádom sa držím zafixované. Vidíte, že držím nejaký ten uhol v ramene, teraz to mám uvoľnené, mi to spadlo, teraz to mám zatiahnuté. Celkovo to prevedenie sa dá robiť s jedným kettlebellom, alebo teda s dvoma. Pri tom jednom musí mať teda širší postoj, je to celkom vági na koleno, ten užší je ako tak. Čiže to prevedenie bude vyzerať následovne. Ak to mám teda celé zhrnúť, je to rýchlejšia zmena dvoch polôch. Kettlebelly využívam na to, aby som mal teda inú ťažisko, keď ich mám teda pred sebou, aby som sa mohol pekne sadnúť dozadu do drepu. Teda všetko, ako je to celkom fajn záhul na nohy, skúste, dajte vedieť.